Brat, tu sme na kamere. Se vás? No. Vydrží tá kamera tie dlhé rýchlosti? Neviem, brat. Do 8 km by mohla. Má zámok vzadu na kapote. Kto? Milan? Hej. A on to zamyká? Kurva sa potím do piči. Dneska je ktorého? 28. Jú, to ja musím ísť v pondelok na úrad práce. Jak vidím teraz Janku. Pečiatku mi treba. Drží ti Casey fake. Vidím. No, lebo ja viem. Teraz nám to zase zdochne na štarte, jak furt. Dobrý deň. David. Ťaheť. Môžeš. Spásy. Mám ti držať toto? Ešte nie. Čiže odštartuješ sa sám. Hej. Ideme 100 cez most a potom taká práva 2 bude hore. Alebo to tu už? Nie, potom. Poď. 100 cez most? No. Rob dačo do piči. Nič, všetko je povypínané. Čo je? Ja to jebem ako fakt. Kredens vyjebaný. Relátko? Neviem. A ja nerob kokot bazmek. No. Vypni ten vetrak vyjebaný. Všetko je povypínané. Fasa. Drž mu stály plyn len. Nič, poďme to relátko vymeniť. Kurva matka. No, tá už robme dáčo, tá vidí, že to nejde. Celou cestou išlo do piči vyjebané auto. Nič, kvedlajme tam, vyber to relátko von, hej. Počuješ?